Čaute, vítajte pri novom videu. Dnes si ukážeme, ako odlievať olovo, keďže pár z vás mi už písalo, či im neporadím, neukážem, jak to robím ja. Takže dnes si to ukážeme. Budeme potrebovať samozrejme olovo, ja už mám také čisté, vytopené. Nejakú bombu s varičom, na čom to roztopíme, nejakú nádobu, ja mám takú plechovku pripravenú, to sa mi osvedčilo. Obratlíky, očka, samozrejme nejaké formy, kliešte, nejakú starú lyžicu, keď tam bude nejaký bordel plávať, že by som to vybral. No a ja mám taký prípravok, aby mi držal formu, môžete použiť buď svorku alebo zverák. No a nejaké rukavice. Takže poďme na to. Takže olovo máme naložené. Už sa pomaličky topí. Netreba to preháňať, netreba tam dávať nejaké veľké množstva, lebo potom sa s tým zle manipuluje, keď to chytáme do kliešti, keď to odlievame. Takže radšej menej a bezpečnejšie. Ja si ešte pomáham takýmto horákom, aby sa mi to roztopilo rýchlejšie. Stále sa nám urobí taký neporiadok na vrchu, ten si pozbierame. A môžeme odlievať. Otvoríme. No takto nejak vyzerá hotové olovo. Toto konkrétne v ruke je 90-ka. Koniec sa zabrusí a v podstate sa dá použiť alebo sa dá ešte nafarbiť. Tieto konce môžeme dať zase rozstaviť a odlejú sa.
Takže ja mám na dnes hotovo. Olovka máme odliaté. Ešte si pozabrusujem tie ostré hrany. No a keď máme všetky olovky obrúsené, hladké, tak si ešte ukážeme, ako to zafarbiť za pomoci takejto práškovej farby. Takže zapálime si plyn. Takže video máme pomaly na konci. Takto vyzerá čisté odliaté olovo. Takto vyzerá farbené. Používal som jednu sezónu čisté bez tej farby. Nevidím v tom nejaký extra rozdiel. Ale keď mám tú farbu, tak to využijem. Keď je niekde pličia voda, tam akurát dávam tieto farbené. Inak používam štandardne tieto a nie je problém. Takže ďakujem, že ste to pozerali až sem. Ak máte nejaké poznámky k tomu, kľudne napíšte komentár. Alebo keď máte nejaké rady, tipy, triky, budem len rád. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.